Ako štrikovať takýto detský svetrík bez toho, aby sme zošívali s minimálnym zošívaním. Zošívanie je len tu na táto časť rukáva z jednej a z druhej strany. Nič iné. Budete na to potrebovať len obyčajný pár ihlíc. Napríklad takýto. Takýto svetrík, ktorý v celku vlastne už štrikujeme, sa začína štrikovať od krku smerom dole, čiže presne opačne. Vlnu, ktorú som použila, táto vlna mi vlastne, keď som si už štrikovala 10 cm štvorec, tak na 10 cm mi vyšlo 20 očiek v takomto vzore. Tento vzor je čisto hladko z každej strany, aj z licnej, aj z rubovej. Čiže ja som si tu už pripravila začiatok druhého svetríka. Nahodila som si 50 očiek s takou istou vlnou, len ju mám inej farby. 50 očiek a uštrikovala som 8 riadkov všetkých hladkov. No to vyzerá, ako keby bolo štrikované obratko, ale tým pádom, že štrikujete aj jednu, aj druhú stranu hladko, vyjde vám takýto vrúbkovaný vzor. Čiže týmto spôsobom som uštrikovala vlastne túto časť okolo krku. Keďže sa nám vojde 20 očiek do 10 cm, mám nahodených 50 očiek, to znamená, že okolo krku by som mala mať okolo 25 cm. Čiže poďme na to. 8 riadkov uštrikovaných. A teraz sa začneme vlastne rozširovať. Rozširovať tak, ako vidíte na svetri. Tu sme mali najmenší počet očiek. Potom tam budeme musieť pridať rukávy, chrbát širší a predná strana 1, predná strana 2. Budem tento návod robiť len v tomto jednoduchom vzore, aby som vás zbytočne nepletla s týmto komplikovanejším a aby sme sa venovali len postupu, ako sveter uštrikovať naraz len na dvoch rovných ihliciach s minimálnym zošívaním. Čiže po prvých 8 riadkoch, ktoré sú všetky hladko, začneme rozširovať takým spôsobom, aby sa nám vytvorili tieto dieročky vo vzore. Prvé 4 očka uštrikujete hladko, normálnym spôsobom a rozširovať sa začína po 4 očkách. Čiže dvakrát hladko, čiže raz, dva. A teraz prichádza rozširovanie. Vidíte túto nitku medzi dvoma očkami. Túto vlastne treba nahodiť na ľavú ihlicu a uštrikovať hladko. A tým pádom máte jedno nové očko vytvorené. A znovu opakujeme. Dvakrát hladko. Raz, dva. A znovu opakujeme postup, kde vlastne nájdeme túto nitku medzi dvoma očkami a nahodíme si ju na ľavú ihlicu a uštrikujeme hladko. A znovu ešte raz, posledná ukážka. Raz, dva. Tam sa mi nejaká nadbytočná nitka priplietla, čiže 2 očka a znovu táto nitka, ako vidíte, tu je jedno očko, druhé očko a táto nitka medzi nimi nahodíme si na ľavú ihlicu a znova štrikujeme. Takto budeme pokračovať až ku posledným 4 očkám.
ktoré štrikujeme normálnym postupom hladko a tie 4 z každej strany si nechávame kvôli tomu, aby sme potom pekne mohli vytvoriť dierky na gombíky, aby sme mali nejaký okraj, preto nerozširujeme na týchto častiach.